Dobrý deň, moje meno je Andrej Benka, nachádzame sa v Holandsku a dnes by som vám rád predstavil rybolovnú techniku s názvom Bitecast. Hlavnými výhodami bitecastovej zostavy je presnosť hodov aj v obmedzených podmienkach, napríklad pri prekážkach ako sú mosty, stromy a podobne, ale zároveň zvládne aj veľmi ťažké nástrahy. Líši sa od klasického navijaku hlavne tým, že cievka voľne rotuje, pričom pri klasickom navijaku okolo cievky rotuje navijacie teleso, ktoré ukladá vlasec na špulku. Kapacita špulky medzi klasickým a bitecastovým navijakom je rozdielna. O mnoho viacej vlasca sa vám vôjde na bitecastový typ navijaku ako na klasický typ navijaku. Častokrát začiatočníkov odrádza hlavne nahadzovanie s týmto bitecastovým navijakom, ktoré je trošku obťažnejšie oproti klasickému, ale není to problém, stačí trošku trpezlivosti a času stráveného pri vode. Jednou z nevýhod bitecastových navijakov je aj ten, že pri zmene nástrah, hlavne gramáži, si musíte nastavenie navijaku znovu prejsť a nastaviť to, aby to nahadzovanie bolo omnoho jednoduchšie. Pre začínajúcich rybárov by som odporúčal začínať s trochu ťažšími nástrahami, ktoré vám uľahčia nahadzovanie s bitecastovou zostavou. Takisto by som chcel začiatočníkov upozorniť na jednu vec, a to je tá, že pokiaľ sa chystáte chytať na šnúry, začínajte s nimi aj nahadzovať. Veľa ľudí vám odporúči nahadzovanie s vlascom, že je to lacnejšie, ale je to jednoduchšie sa naučiť chytať tak, ako to plánujete chytať do budúcna. K lovu na bitecast potrebujeme dve základné veci, a to je rybársky prúd a bitecastový navijak. Základný rozdiel medzi klasickým rybárskym prúdom a bitecastovým je špeciálne sedlo, ktoré má určený výstup, aby sa vám lepšie držalo pri nahadzovaní a zdolávaní ryby. Očka umiestnené na vrchu, na chrbte prútu, ktoré vám umožnia priamejší kontakt s nástrahou, a tvaru rúčky, ktorá je prispôsobená k lepšiemu držaniu počas celodenných lovov. Najdôležitejšou vecou pri love na bitecast je bitecastový navijak, ktorý si teraz podrobnejšie opíšeme. Navijak sa skladá z kľúčky na navíjanie vlascu, z hviezdicovej zdolávacej brzdy, z mechanickej nahadzovacej brzdy, z magnetickej nahadzovacej brzdy, z mechanizmu na ukladanie vlascu a preklapaču na uvoľnenie cievky. Keď potrebujete vytiahnuť cievku z navijaku, jednoducho si uvoľnite poklop, ktorý sa nachádza na strane s magnetickou brzdou, vytiahnete ho von a následne je cievka uvoľnená a môžete si ju bez problémov vytiahnuť. Hviezdicová zdolávacia brzda slúži na to, že keď počas dolávania potrebujete utiahnuť alebo uvoľniť cievku, jednoducho jedným prstom ju viete dotiahnuť alebo uvoľniť. Odvíjanie šnúry sa tým spomalí a vy môžete rybu bezpečne zdolať. Pred nahodením je veľmi dôležité si uvoľniť cievku pomocou odklapača, ktorý vám cievku uvoľní a tým pádom vám umožní nahadzovanie. Po uvoľnení cievky prichádza čas na nastavenie mechanickej nahadzovacej brzdy, ktorú buď uvoľnením alebo dotiahnutím vieme prispôsobiť priamo hmotnosti našej nástrahy. Po nastavení mechanickej nahadzovacej brzdy prichádza na rad magnetická nahadzovacia brzda, ktorou si vieme nastaviť to, aby počas dopadu nástrahy na vodnú hladinu nám nevznikali neželané motanice na cievke navijaku. Teraz si ukážeme, ako správne nastaviť obidve nahadzovacie brzdy tak, aby vaše nahadzovanie bolo bezproblémové. Ako prvé si na maximum dotiahneme mechanickú nahadzovaciu brzdu, aby po uvoľnení cievky nástraha ostala visieť a neodvíjala si svojvoľne šnúru. Postupne mechanickú nahadzovaciu brzdu povolujeme, až kým sa nám cievka so šnúrou nerozhýbe a nástraha nezačne svojvoľne padať. Keď sa dostaneme na bod, kedy nástraha svojvoľne padá, vtedy je mechanická nahadzovacia brzda nastavená ideálne. Keď už máme nastavenú mechanickú nahadzovaciu brzdu, prejdeme na magnetickú nahadzovaciu brzdu. Uvoľníme si ju na minimum a odklopíme cievku. Vidíme, že po dopade nástrahy na vodu sa nám cievka ešte svojvoľne točila. V tom prípade si magnetickú nahadzovaciu brzdu dotiahneme,
kľudne na polovicu a skúsime to opäť. Pokiaľ po dopadnutí na vodnú hladinu vám nevznikli neželané chuchvalce, vtedy je magnetická brzda nastavená správne. Začiatočníkom by som odporúčil si mechanickú aj magnetickú brzdu nastaviť na maximum, aj napriek tomu, že to skráti ich hody, vyhnete sa tým neželaným motaniciam. Postupom času a tréningom si môžete brzdy povolovať tak, aby ste vzdialenosti hodov predĺžovali čím ďalej, tým viac. Keď už máme navijak správne nastavený, môžeme prejsť k nahadzovaniu. Ukážeme si dva základné typy nahadzovania s bajtkastovým prútom. Pred nahodením si umiestnime nástrahu čo najvyššie ku špičke prútu, aby sme dokázali nástrahe dať čo najväčšiu energiu pri nahodení a mala silu si vytiahnuť šnúru z cievky navijaku. Po nastavení výšky nástrahy si uvoľníme cievku odklopením a nachystáme si ju tak na nahodenie. Cievku si pritlačíme palcom, aby sa nám šnúra svojvoľne neodvíjala z navijaku. Prvý jednoduchší štýl nahodenia odporúčam začiatočníkom a to je súvislý ťah spoza chrbtu a švihnutím dopredu. Pri nahadzovaní palec uvoľnite v bode, kde sa rozhodnete umiestniť vašu nástrahu. Pre väčšiu kontrolu pred zamotaním je dôležité si počas náhodu pribrzďovať cievku aj vašim palcom, tým si určite vzdialenosť náhodu, ale aj pri dopade nástrahy zastavíte cievku a nevzniknú vám neželané motanice. Druhý, trošku zložitejší spôsob nahadzovania je nahodenie spoza chrbta. Pri tomto spôsobe je veľmi dôležité, aby ste prúd nabili dostatočnou energiou na to, aby vedel vystreliť nástrahu veľkou silou dopredu a tým pádom vy ste dosiahli väčšiu vzdialenosť pri nahadzovaní. Tento spôsob vám umožní dlhšie hody s vašou nástrahou. Pokiaľ sa vám stane, že sa vám aj cievka zamotá, nezúfajte, funguje na to jednoduchý trik, ktorý si teraz ukážeme. Pri zamotaní cievky si cievku jednoducho odklopíme a jemným povyťahovaním sa snažíme dané mašličky rozmotať. Postupne si šnúru vyťahujeme z navijaku, až kým sa vlastne všetky uzlíky, prehodenia a neželané úzle nedostanú von. Hneď ako máme navijak rozmotaný, cievku zaklopíme a šnúru môžeme bezpečne naviť naspäť. Pre našu výpravu do Holandska som si vybral produkty od firmy Delfin a tým sú prúd Zandera Bitecast o dĺžke 2,3 metra a vrhacej záťaži 5 až 28 gramov, ktorú rád používam pri love z brehu, a doplňajú navijak Delfin Zandera, ktorý dokonale ladí aj dizajnovo, ale aj funkčne pre komplet, ktorý používam k danému lovu. Teraz, keď už máme set zostavený a navijak vyladený presne tak, ako si predstavujeme, poďme si ukázať lov v praxi.